Vítajte, milí bratia a sestry. Chcel by som vám dneska týmto videom ukázať, ako si môžete veľmi jednoducho a rýchlo zorganizovať poštu vo svojom Gmailovom účte. Je to dobre z toho dôvodu, že veľa z vás má v doručenej pošte príliš veľa e-mailov. Ja mám toto 106, veľa ľudí má 500-600 e-mailov neprečítaných a vyzerá to asi takto, že máte tam veľa neprečítaných e-mailov a neviete, ktoré ste prečítali, ktoré nie. Chcem vám ukázať jednoduchý spôsob, ako si to rozkategorizovať, aby ste aspoň e-maily z inzercie a z záväzného spoločenstva vedeli získať. Prvý krok, čo chceme urobiť, je urobiť si záložku Martindom, kde budú vnorené rôzne položky ako inzercia, záväzné spoločenstvo, stredko. Na to potrebujeme tu vytvoriť, klikneme na viacej, vytvoríme nový štítok, ktorý sa bude volať Martindom. Tým tlačítkom ho vytvoríme. Tu nám vznikol Martindom, zatiaľ je prázdny, ale to je v poriadku. My ho teraz ideme naplňať. Stlačíme doručenú poštu a tuto, ako je vyhľadávacie políčko, stlačíme, rozbalíme si ponuku a chceme im všetky e-maily, ktoré išli do Google grupy inzercia, tak potrebujeme vypísať do políčka komu, napíšeme inzercia spdsm. Takto dáme inzercia spdsm. Teraz, kebyže stlačíme tu na vyhľadať, tak vyhľadá všetky e-maily pre inzerciu, ale my chceme vytvoriť filter na základe tohto vyhľadávania, preto stlačíme filter. Chceme odfajknúť, preskočiť doručenú poštu, aby sa nám to nekumulovalo v doručenej pošte, ale chodilo do tej záložky. Preto dáme preskočiť doručenú poštu. Vybereme štítok, kam to má chodiť, keďže chceme to do Martindomu, ale chceme to aj do ďalšie položky. V rámci Martindomu dáme nový štítok, ktorý si nazveme inzercie. A chceme vnoriť do Martindomu. Môžete si aj vybrať, že nechcete vnoriť, ale ja vyberám, že chceme vnoriť, vytvoriť. Vytvoril sa štítok, vidíte tu na. Tuto chceme teraz aplikovať tento filter na všetky ostatné zodpovedacie konverzácie do minulosti. Preto potrebujete to zaškrtnúť túto poličku. A teraz už iba vytvoríme filter. Chvíľku počkáme, kým vytvoril filter. A teraz z doručenej pošty zmizli nejaké e-maily a Martindom mi svieti na hrubo, tak sa pozrieme a je tam inzercia. A máme tu pekne z inzercie všetko. A už e-maily z inzercie nechodia do doručenej pošty. Teraz spravíme pre záväzné spoločenstvo. Dáme doručenú poštu, stlačíme, rozbalíme si ponuku, napíšeme záväzné spoločenstvo. Pridáme aj pre dôležité, alebo vlastne nepotrebujeme dôležité. Dáme iba pre záväzné spoločenstvo, funguje to iba pre jedného prijímateľa. Vytvoríme filter na základe tohto vyhľadávania, dáme preskočiť doručenú poštu, dáme nový štítok zavspol, vnoríme ho do Martindomu, dáme vytvoriť, tuto odfajkneme ešte použiť filter na zodpovedacie konverzácie a dáme vytvoriť filter. Teraz vytvoril nám štítok záväzné spoločenstvo, do ktorého presunul všetky konverzácie a vidíte, zase nám to tu ubudlo. Teraz si môžeme pozrieť a je tu napríklad od Megy Francovej ohľadom Miško Svetko o referende. Poďme ďalej. Pozrieme si a vytvoríme si pre naše stredko. Vytvorme si kategóriu pre stredko, kde sa dohadujeme na tému stredka a prípadne iné veci. Vytvorím filter na základe vyhľadávania našich stredka, tam si dáte svoju Google skupinu
svojho stredka, dáte preskočiť doručenú poštu, dáte nový štítok, dáte štítok do Martin domu, vytvoriť, použiť filter na všetkých zodpovedcov konverzácií, vytvoriť filter. Teraz vám, keď už vám budú chodiť e-maily, všetky vám budú chodiť sem. Ďalej, toto by som vám, napríklad máte Google skupinu o futbale, tak môžete si vytvoriť Google skupinu o futbale, že to je pre nás chlapcov, ktorí sú šikovní a vedia hrať futbal. Môžete sa pridať, keby ste chceli. Dáme tu použiť označenie, vytvoriť nový štítok, futbal, vytvoriť štítok do Martin domu, vytvoriť filter, počkáme si. Máme tu. Takto by som, toto je tak všetko, čo som vám chcel ukázať. Ak máte nejaké otázky, napíšte mi. Dúfam, že vám to pomôže. Tuto sa vám pekne budú chodiť inzercia, záväzné spoločenstvo Stredko a už ste oslobodení od posielania nezmyselných e-mailov. Ďalej napríklad môžete si pozrieť doručenú poštu, pozrite si, od koho vám často chodia e-maily a to môžete si znovu presnúť do nejakého štítku, nemartinu. Tento štítok je pekne rolovateľný. Keď tam príbude nejaký e-mail, tak sa to takto zvýrazní. Tak, dovidenia, majte sa a príjemný večer.